včera večer sme sa bavili so známym a padla na mňa taká otázka, že čo ma najviac vytáča na prezentácii nehnuteľnosti. Samozrejme, vždy je čo zlepšovať, to akože úplne bez debaty. Aj u mňa, samozrejme, ale ja neviem, či má obsesiu, alebo ako to nazvať, ale strašne ma vytáča záchodová doska. Ono sa s tým dá hýbať, keď to fotíte, alebo natáčate, veď to ide hore a aj dole. Čo myslíte, čo lepšie vyzerá na fotkách? Ja mám ďalšiu radu od Rada. To pozerajte video.